veľa pozdrav. Možno do svojho rodiska, nachádza sa vo svojej rodnej krajine a aj určite k nám domov na Slovensko. Pohľad na trať. Anastasia Kuzminová sa blíži na medzičas. Vpredu s číslom 30. Nastu Kuzminovú už máme na strelnici. Štvrtý výstrel. A ešte piatý. Výborne! Výborne, poďme! Nastia Kuzminová. Toto sme potrebovali. Toto sme potrebovali, takýto začiatok, aby sa Nastia dostala do varu, aby striasla zo seba tú nervozitu, ktorú niesla zo sebou, dá sa povedať, už od minulej olympiády. Nastia Kuzminová a jej druhá streľba. Dva terče zasiahla. Zasiahla aj u osmi. Aj deviatý, posledný výstrel našej reprezentantky. Vyšlo je to! Poďme! Nastia Kuzminová môže ísť na prvé miesto na tomto medzičase pred Anes Beskondovú. Nestalo sa jej to, čo včera aj bratovi Antonovi Šimulinovi. 10 výstrelov, 10 padlo, máme šancu na medailu, máme šancu na olympijské víťazstvo v Soči 2014. Nastia Kuzminová ide do cieľa, zbierajte 10 sekundy. Číslo 33, veríme, že zostane na čele výsledkovej rysiny až do konca. Nastia Kuzminová v posledných metroch, 21 minút, 80 sekundy. Pol minútový náskok pred Anes Beskondovou. Slovensko má unikátnu šancu na medailu. Slovensko má šancu získať ďalšie zlato zo zimných olympijských hier. Spasíba! Veľké ďakujem pre Nastiu Kuzminovú. Polskú rodáčku v slovenských službách. Pre teky zlatého opojenia pre Nastiu Kuzminovú. Toto sú jej posledné metre zo 7,5 kilometrovej trate. Sám si spomínal, že bola veľmi nervózna v predchádzajúcich dňoch, že chcela veľa na Rusku, čo sa jej nepodarilo. Na majstrovstvá sveta v Nantes má zisku pre Toma Ruky Bota. Je predstav, samozrejme, bola tam rozová pre neho na 7,5 kilometra. Ale poznáme jej ambície, poznáme jej športový charakter. Chce vždy veľa, chce vždy najviac. Po Elene Kaliskej, bratoch Hochschornerovcov a Miškovi Martikánovi máme ďalšieho športovca, ktorý dokázal pod 5 olympijskými kruhmi v ére samostatnosti získať pre Slovensko dve zlaté medaily. Naša rozprávková nastienka, biatlonová šampiónka Nastia Kuzminová, ktorá sa dnes rozdala celá pre Slovensko, pre Rusko, kde sa narodila a predovšetkým pre našich športových priaznivcov. Veľká vďaka našej veľkej olympijskej